Tisíce Slovákov sa zaujímajú o to, aby naša krajina bola zdravšou a ekologickejšou. Preto Eko to funguje vám povedia oni sami. Ahoj, volám sa Miloš a fascinuje ma geotermálna energia. Prečo? Tak to vám poviem práve teraz. Aj keď sa geotermálna energia často označuje za obnoviteľnú, tak čisto technicky vzaté ňou nie je. Pochádza totiž z jadra Zeme, ktoré dosahuje viac než 4000 stupňov. Ale horúce jadro našej planéty tak skoro nevychladne. Navyše energia sa na povrch uvoľňuje pomaly cez vulkanické pukliny a praskliny. Neviem, či ste vedeli, ale teplo narastá s hĺbkou. Nárast teploty je približne 30 stupňov Celzia na každý kilometr. Výsledný výkon geotermálnej energie je vysoký, ale jej hustota je nízka, čo znamená, že energia je rozložená na veľkom území. Napriek tomu v oblastiach s veľkými geotermálnymi prameňmi je možné nájsť v hĺbke 1500 až 2500 metrov teploty až do 200 stupňov Celzia. To samozrejme umožňuje efektívne využívanie energie na miestach s vhodnými geologickými podmienkami. Tieto lokality sa tak často využívajú na výrobu elektriny a vykurovanie, čo je prípad aj viacerých krajín, ktoré majú dobré podmienky na využívanie práve tohto typu energie. Na Slovensku máme 25 perspektívnych geotermálnych oblastí s teplotou vody okolo 150 stupňov Celzia, a to v hĺbkach až do 5000 metrov. Tieto zdroje sa v minulosti využívali predovšetkým v poľnohospodárstve a dnes sa využívajú na vykurovanie geotermálnych kúpalísk, nemocníc a dokonca aj celých sídlisk. Napriek tomu je rozsiahlejšie využitie obmedzené kvôli vysokým nákladom na ťažbu a celú infraštruktúru. Výhody geotermálnej energie sú jasné. Spoľahlivý zdroj, ktorý má vysoký výkon a nevytvára emisie skleníkových plynov. Veľkou výhodou je aj to, že geotermálne elektrárne môžu byť postavené prakticky kdekoľvek, kde sa nachádza zdroj. Existujú však aj nevýhody, a to napríklad riziko zvýšenej seizmickej aktivity, prepadávania zeme alebo únik jedovatých látok z vrtov, ale to je naozaj výnimočné. Geotermálna energia teda ponúka veľké možnosti, a to či už v podobe elektrárny alebo cez menšie zariadenia, ako sú tepelné čerpadlá. Na Slovensku má tento zdroj skutočne veľký potenciál, ale zatiaľ sa využíva len obmedzene kvôli nákladom a technike. Ak sa toto zmení, mohli by sme geotermálnu energiu aj v našich regiónoch využívať stále viac, čo by nám pomohlo znížiť závislosť na fosílnych palivách a zvýšiť energetickú nezávislosť celej krajiny.